Hejka, was witam przy nowym wideo, gdzie będziemy grać z moim bratem, który się woła Marko. Będziemy grać z nim dneska Minecraft. Mój brat już troszkę zaczął. Już ma takie rzeczy. Ale takie takie, co potrzebujemy. Dobre ludzie, to już my idziemy na to. Już się przyprawujemy, że idziemy na to. Dobra. Ale do tej wesniczki. Tu się tam był, nie? Ale... A był się tam! Ja som tam. Rozprawy ważniejsze, bo ludzie nie poczują. Ja som tam bol. Hej? Hej. Dobre. Tu sme boli. Tu sme. Avek, dáš mi seno? Nedaj. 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 Sorry, koniec. Nedaj. Počkaj, mám reklamu. Zabil si Iron Golema. Koľko železa padlo? 3. Iba. To je taký tegel. Ja mám 1 HP. Tu budem musieť čakať. Mám zapukatá! Au! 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 Ja mám pol HP. Vadí. Prosím, zabij ho. Počkej, ja mám reklamu. Môže. Abo, ja mám jedno srdečko. Jedno? Ja mám 2,5. No, to sú šomské. Možno ísť na jaké strany. Wiem, ale słońca nie widzicie. Ale to lubię ty. Ahoj. Máš plné HP, ne? No hej, mám plné HP ako popko. To zabij ho. Chimpanzini bananini, chimpanzini bananini, chimpanzini bananini, chimpanzini bananini. Brr, batabim, brr, batabim. Nie ma kontraj! Ja som borec. Ja som zabil skeletona, ja som borec. A hej, ty musíš povedať. Tu prespívam v tej vesnici, ne? Hej, beží. Ale ťaž tu. Masáčko. Vykraftíš? No. Ale si vykraftíme konečne zbranie. Dáš mi jednu? Počkej, nejde mi kafi. Ja mám tiež posteľ, takže... Pôjdeme do väčšieho baraku, hej? Tam hore, kde bol ešte jeden veľký. Počkej, tu tam ukážem. Budem ti tu zobrať veľa vecí. A že my si postavíme svoj vlastný dom, ne? Ja tu nebudem bývať. Mám vykraftiť meč, či nie? Ty máš železo, ne? Vykraftíme kýblik? Hodíš mi jedno? Puška je si klavci. Si. To bude dávať. Ja nič? Ty vieš ešte však? Ja nič! Vieš, kde kraftíš? Aha. Rozbijem okna? Musíš. 1,
Ty si vonku. Áno, tu trojníku. Vytičku, tepe. Sorry. Ľudia, ja som zabil mojho brata. Ty jeden. Ale sorry, ale nezabiješ ma, ne? Zabijem sa. Fuchs. Ja ťa nepustím do toho baráku. Asi nie tam je trochu. Pustím ťa. Ale bacha. Otvor. Počkaj, chod na bok. O, sorry. Sorry ľudia, že tak kričím. Už na bok ty, Inti. Čo? Už mi vykraftíš jedno. Však rýchlo. Tak ty nemôžeš vyčekať. Zase reklama. Toto video bude asi fakt dlhé. Marko, už poďme spať, ne? Poďme spať. Sa vyspíme skôr. Sakra. To sú blízko som týka sa to nie. No však. O, odpaľte, choďte. Pôjdeme ich pozabíjať. Koľko máš HP? Ale aha, Marko, tu buď. A otvorím dvere. Bacha, bacha. Choď viac dozadu. Choď viac dozadu. Čo on sa tu ani neprepchá. Nezatvorím. Tak, umri, cípni. Dobre. Že musíme sa snažiť dostať tie mantový veci. A to je také ťažké ho zabiť teraz. Ja som na blízko. Čekaš na pokiaľ sa tu. Dobre, teraz vyskúšajú. Ja uspím. Jo! Ja konečne. Konečne. Ale ty pošvádať itemy, ja to idem skláviť. No, už čau. Ja vyhodím nepotrebné veci. Čo furt hovoríš šimpanzíny, bananiny? Ja hovorím šimpanzíny, bananiny. Nahlas, viac nahlas rozprávaj, bo ľudia... Šimpanzíny, bananiny. Už nehovor to. Ľudia chcú počuť, čo rozprávaš. Ne! Ale musíš nahlas, keď rozprávaš, dačo... Šimpanzíny, bananiny. V čom to hovoríš? Idem hodiť tieto. Však čakaj, ja som hore. Sejtan, nesmie to roztočiť. Skeleton. Máme čikane, vidie. Máme čikane, Ten tu dom som neprestanoval. Počkaj, ale tu je jedlo ešte. Ja som nejaké jedlo nechal. Klepíky sú mostily, klepníky. Tigo. Čo som ja? Ja milujem Minecraft. Ja milujem Ešte tu zuje. Ideme hodiť seno. 3, Je tam povitri? 4. Daj mi. Už daj. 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 Daj jedlo. Sorry. To ja som nebol. Trávička to bola. Kráva, hej, tráva to bola, vieš. Káva? Tráva. Káva. Nebo si poj. Ale Marku, ty rozprávaj viac hlasnejšie. Ty
z tyłu. Ale to trošku powiedz, au. Zase Ja sobie kupię plełnik. Poczekaj, ja to muszę wykupić. Nie budeš kopať. Muszę Si. Nie budeš. Žiadne kopanie. Co? Žiadne kopanie. Kopam. Nie? Mamy widzieć. Si sypał? Nie. O, ta si to vykup. Okazuje mi się, że to są to u nich. Ja tu na oko spolu. Čau. Sorry to. Ja myślę, że to Ej, dávaj čekaj, baba čekaj. No, zabíja. Hej, ty si utekáš? Wykop to, a ja idę. Mamaś! Ja som zdrhol. Ha! To po! Nie, to już A mňa nehýtou. Ja nevládzem už. Ale však poďme tak, kde preskúmávať inde, ne? Počkaj, ja si tu niečo hodím. A ja ti dám jedlo. Mne pust. Počkaj, Aj točky bier. že my potom poskladáme domček. Hej, poskladáme si ráky drevený maličky. No to je inventář, na nevím, viděl. Au. Sorry. Oh, sorry, že som to urobil. Jakož mi pléknul, Jedeme. Ale máme ešte len jednu točku. O, a kde si? To čo hejtuješ? Ja som zase tu. Ja už nemám na to nervy. Už idem. Ten pavúk. Za to. Ja ho zabijem. Počkaj, ja ho zabijam. Ja mám prácu. Ideš. Neucipávaj. Rýchlo, zbíjam ťa. Rýchlo, pále. Tu si rozplával. No. Či ten pavúk ma svalil do vody. No, super. A neviem plávať. No, dobre, kde ideme? Ja zoberiem, ja vykraftím loďku. Poď crafting. Už má to crafting kepku. Sorry. Au. Loďka. No poď. Potrebujeme nejaký Sadaj. Pôjdeme tak kde si do kejvky. No poď. Môžem? Ty kamene potrebujeme. Však ideme do kejvky. Aj kamene. Dobre.
To gdzie się pojedziemy? Však tu są kamienie. No tam sú. Kuku. Właśnie ja już zapiję. Tak długo som nenatáčal videa. Ale No. keď sa pijeme toto kopniču, tým si musíme vykátiť, že toľko musíme napísať niečo nekutný pavúček. Dobre, odkúpim vidieť. To má zabratá. Ja mám luk. Mám luk. To zabil. Nie, ty. No, to ty si ho nechaj. Ja tu podať nejaké kamene, však my nemáme ani krumpot. Tu je, poďte. Čo? A menej. Tu je ich viac. Hej, tak tu je ich viac. No však použ crafting. Nemám crafting. Máš. Nemám. Ja idem použ. A ja mám crafting v Dobre, ideme, kopaj. Ja nemám ja nemám. Však si ho vykraftí. Však ja nemám ani tyčky. Chceš? Chceš tyčky? Hej, chcem tyčky, ale Však- crafting table. Tu máš ešte šíp. Máš. No. Mám si vykaziť to tu sekeru. Nie! Co? Ani jedno. Však šetri železo, ne? Ale potom nebudeme mať. A meč? Meč? Si vyrobíme kameny. Ale ja mám čelečo. No a to potom. To je skine? Som rátať ďalšie drevo. Však tu poď ťažiť kamene. Ale drevo. Na čo? Ale ja potom mohol. Čo? A ty si ťaž drevo, ja si tu ťažím. Čo som počul? Čo? Ja som počul. Čo, však ty si ťaž svoje. Mu. Vyprankuješ ma? Nevyprankujem. Ja som si nikdy nedovolil. No, ale prestaň. Vyprankuješ ma, odpájam sa zo serveru. Ale to ja nie. To ja som iba tak hovorím. Usekol, niste. Ja už nevidím. Čo nevidí? No, konečne. Či tu budeme mať to? Nie, Dobre. ja tu len ťažím kamene. Môj komplot. Tu, tak. Ja vykáčem aj 5 diamantov. Tak. Koľko máš kamene? Dobre, vykrafti si. Musím vykáčiť 5. No dobre. A nebudeme mať každý svoj vlastný dom? Musíme. No, dobre. Ale pôjdeme tak, kde ďaleko, hej? Ja už púkal krumpať, ja už mám dosť. Ja nemám ani tyčky. Tu prespíme. Ja nemám posteľ. Prečo ty si ľudia so mnou? Ja nemám posteľ. Mazaj po posteľ. Mazaj po posteľ! Nie. Nemám posteľ. Choď po posteľ. Nemám. Nemáš, určite. Ja sa tu vyspím. Bojčík. Počkaj, musím trošku počkať.
Wobec nie masz! Wobec ako! Tak, idziemy. O, nie prowadzę się. Ja muszę się nacieszyć drewno. Gdzie to stasz luką? No, cóż. No to jest ciężko, mamy. Chcesz dyskować kamienie? No. Ale nie, ja nie mam ani... Kopasz poświeta. Nie. A czemu to robisz? Nie, kup tak, normalnie. Nie prowadzaj się, nic. Się naprowadasz, nie? Wrócą. Ja mam 2,5 HP. Asi. Aha. Hej. Nie chcesz mi wykrawać raczej? Sekeru? Ale ja si wykazem kiedy wykupę, A co? Ja potrzebuję aspoň, nie, potrzebuję sekeru. Teraz ja mam. No, dasz mi? O, Poczekaj, dodać jak powykowałem. czegoś daj. Wiele wykupimy. To już nie wiele. Dasz mi? Ja tylko mi plasknie. No, już dasz. Nie ma. Ja nie chcę kamienie! Co chcieć? Czy Boże, ja chcę sekieru. Chodź mi do tych kamieni. Aj, koniak! Nie chodzi mi brat tylko. Co robisz? Hej! Nie, proszę, ja mam 1,5. No, teraz 2. Siekieru? Hej. Chodził. Klik. To już nie chcemy. Ja idę. Tu są nacieszyć drzewo na licho. Cicho! Ja tu idę nacieszyć licho drzewo, Marko. Hej. I na licho. Jak strzał. A! Ty Boże! Rest in peace. Co to jest? Pamiętam. Au. Spochen. Ja tu na licho ciążę drzewo. Mało tego. Nóż jak ja mam. Nie wiem. Mam. Ja mam milion. To ciężko. Nie, Szak cicho. na mnie jak ja tu miałem Smopiło. Ale się chce nie stawaj, bo ty spadniesz, a potem... 1, 2, 3, 4, 5. Bym skoczył tu. Ja sam skoczył tak kubejku. Dzień dobry. Oj. Idź klipka, mam tu kamerata. Dobra, nie wykopał. Co myślicie, pole? Jest tu. Ja śpiewam Ja już repliki. mam dość drzewa. Ja śpiewam repliki. Komu zbierasz? To
Urobme tak, že keď budeme mať domino, to ja budem bývať hore a ty dole. Ja budem bývať ku môjmu cíkovi. Čo budeš mať sa? Ja to moho zabijem. Nie, A čo? Však nič ti nerobím. To bol sranda, to bola. Ja môžem vykraftiť to. Môžem vykraftiť to, kde? Nemôžeš. Môžem. Au. Aj tak ideme po tu, k tomu mostu. Ale ja sa musím ísť poskladať tým tým domem. Však ja vykrafčím. Ale potrebujem toľko veľa dreva, ja som ho pevlať. No počkaj, lebo ja mám reklamu a musím vykraftiť zase loďku. Ale ja som iba poskladať toto, ja som si iba poskladať toto drevie. Aha. Chodźcie sam to była siła, nie pójdę na siłę. Będzie lejcia. No, ber si crafting. Som ti vykraftil. Ale mi się klapie, ale mam drewo. No, nasadneš? Ja Vidia som si ho? Sada ja. Ale się potom nemôžem cię krawać s loďou. Hej. No, už môžem? Môžem! Počkaj, potom tam to boty. Čak tu je. Patrz, ja sa tráčim. Však nie, ja sa viem sama Ja ísť. som sa vytláčil. Čiže zase máš reklamu. Čo? Však nič. Tak. Mám. Nite hoko. Sadíš? Sedím. Môžem? Hej. A kde pôjdeme? Nie. Ešte. Kde tu sme dom? Ale tak, aby neboli sme veľmi blízko. Tu ne? Ja už skočím? By to bolo, čo skočiť ďalej. A toto je celkom dosť veľké. Už náš ostrov. Nie. Máme vlastný ostrov. Máme vlastný ostrov, to je dobré. Tu vidíš všetky dreva. To čo je? Na balenu. Máš posteľ? Na to iba jedna spálňa. Nemám šničky. Máš? Nemám. Čo si vykrať? No poďte, som sa... Ale máš posteľ? Nie? Musíme ísť potom povedať. A tu je ešte jeden ostrov. Na ktorom ja tu budem bývať. Kde je ostrov? Tu je. A tu ja budem bývať na tom. Je tam nejaká klava? Aha, tu sú až dve. A pes. Môžem si tie kravy zabiť? Hej, to je môj pes. Pretože za mňa nie povolenie. A však. No čo ti je psa? Ani kosti nemáš. Ja som iba túto kvietku dal hed. Ja som ti ukradol. Sorry. Tu je.
Tu je ta. Přes. Co? Ja? Hej. Na čo? Je tu? Kde pošol? No, zastavaj ho. Na drevo. Potom uteč. Ale musíš ho mať tu. Na tvojom ostrove sa viac spawnie mobov. Chod na svoj... Nie. Ale vieš, že je tma. A ty vieš, že to ti vodní zombíci môžu ísť cez smutu. Kúkaj. Zabij ich, prosím. Ja nechcem stihnúť. Bacha. Bacha, no námok. Čo robí? Tancuje. Ne. Počkaj. Chceš? Tu máš. Ešte trochu, až by som stopol video. Choď to zabij. Dvaja sú tam, nie? Nie, Marko, ty. Iba luk. Poďme po toho duelu. Luk sa stalo. To je pacha. Nie! Rýchlo. Máš kosti? Je tam forte. Hej, máš kosti? Hej, máš kosti? Nemáš? Co to jak možné? Ja mám saplingy. Ale musíš nám vyklompať. Ja? Hej. Počkaj, ja prvé drevo mám. Chodź, bo ma mało HP. Kląpać. Tam je skeleton. A ja by som sa prvé najedol. Najedť sa radšej. Ale ja som si chodil kąpać. Ja nemám kompas. Mať? Kde ja mám? To je sekera. Chceš jedlo? Máš ho. Aby tebo sa najem. Máš jedlo? Hej? Máš? Nie ma. Máš. Aj chleba máš. No však. Au! Faj. Ale on ma mało AP, uciekaj! Co robisz? Fakt. A zobacz si posteľ asi. Alebo tu zoberieš. Preto som ti hovoril. A ja mám malú HP, to musím zdrhať, ale je to fakt, ja ho musím dobiť. Buď ticho. Nie! Sumel? Nie. Faj, ja som mapę hrať. A po čo ideš teraz? Ja som Ale však si zober dajúcu posteľ. Nemáš ani... Aha, máš.
Chodź si do vesnice po posteľ dajaku. Máš? Daj, spí. A čo som si predtým nedal si? Som sa putul. Bože, Marko! Také dilinko. A som je aj tu. Wow. Nie. Nie. Prosím, však vidie. Tu sú dva skeletóny. To je na ich páha. Tu, jeden. Chce si vyklad nejaký čekieru. Nemám, nemôžem, aj keď môžem. Ostatní zombie. Sa. My sa pijeme. Čo lepšie ako ničiavek. Ale počkaj. Doplaveš tam, ne? Či? Pravím. A bacha. My si nás ustanú. Tak nič. Čakaj, to už je minútu. Do tvojho minúku nevidím. Tam. Viac. Co? Asi. Hej, to je to tmavať. Tam som. A bacha, lebo tam sú dva skeletóny. Nič pri mne. Ja som opäť hrať. Už to vidím, čau. Aby poviem nejaké drevo, bo ja som opäť hrať, vícame. Ale to sa nemôžeš. Ja som opäť hrať. Neboj. Ja si dávam bacha so všetkým. Ja som sa budol, že ja natáčam. To bude dlhé video. Mega dlhé. Poďte. Ja som... Zabil som ho. Kosť. Tu máš. To je tvoj pes. Skúšaj ho ochočiť s jednou kosťou. Aj tu je druhá. Máš dve. Tešíš sa? Snad si ho ochočíš. Mám 4. Hej? Dobre, rýchlo. Mám 4. Tu poď. Staď ho. Vidí hore. Čom si ho chytol? Omilo. Si, Marko! Joj, no čom si ho chytoval? Prečo si ho nezabíjal? Napríklad. Ja som omilom hitol. A čom si ho keď si ho chytol, v čom si ho nezabíjal? To je môj masíček. Si bože. No nebudem zabíjať môjho matička. Budeš. Nie. Čo ti je z neho, hovno? Nie. Je to iba hnusný pes. Nie. Keď to už zapíjať. To je môj koniec. Nezapíjajú, hej? Čom? Ale ty si ho vypustil. Vôbec som ho nevypustil teraz. Vôbec som ho nezabil. Vôbec som ho nezabil. Nekúkaj sa tam. Nie. Nechod. Nehituj ho. Ja viem, ale... Daj mi tvoj mobil. Teraz ja natáčam. No teraz som na Markovom mobile. Ochočený. Ľudia, Marková ochočená psa. No, máš ho. Páraj s ním. Ja ho tu nechci. Drevo zadarmo.
Ku Mercedes, máme benzín, máme cash, robím cash. Kde máš mať? Však ide za tebou asi, nie? Nie, čo to je? On sa za tebou asi teleportuje. Parajet! Si ty sa mnou? Nie. O, už je! Vidíš, on sa za tebou teleportuje. Za môj pec. Ty môžeš byť hoci ďaleko, ale on sa za tebou aj tak teleportuje. Koľko mám percent? 41, to je ešte v sajku. Bude tu Bude lik? vykrafting. Ticho. To bude dlhé video. Reklama! Čo musí byť stále tá hlúpa reklama hnusná? Peci, si to je pachaj. Počkej, pekneme. Pleplehni. Taký hrozný. Pleplehni. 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 Zapijú. Idem sa mať presapil ovečku. Keď som mal vietro, stoj krava, stoj. Zapijú. No čo ti je pes? Zabíjať. Tak ty skôr ovečku zabiješ, než ten pes. Ja mám. Ja som taký... Napísa, pes, napísa. On už pije. Budeme nejaké tomčeky. Ja si idem robiť, ale toto dreva pokácam všetky. Napil sa už napijem. Ja, pošeme. Ja budem mať za chvíľku voľný svet. Ja svoj ostrov. Čo to tak Toto bolo? mi sa už nepáči. Čo? Čierna. Peci, poď sa mnou, to bude Kvietky! šapy. Jú! Tak. Tak si sa trúsi. Rýchlo to urobím. Marko, ty keď dačo hovoríš, no to musíš hovoriť viac nahlas, lebo ľudia to nepočujú. Aha! Dobre. Na tvojom mostu. Nechoď mi tu. Čo je? Ja som skeleton. Opováži sa ma streliť. No strel si ma. Strel! Mliavy. Chcem ísť na mliavy. Ako príči, ja budem ísť mliavy. Vidím sa. Ale netriafaj ma. Streliť ma? To je tvoj koniec. Som hodný ako ty. No to ja som hodný, vieš. Ja. Ja som sa nesápil. Ja som švanky. Už stačil. Poďte sa položiť trošičku. Ale ten môj presa povláča. Si nevíš toho? No, lebo mu dávaš asi veľa jesť. Nie, som mu dal iba táto, lebo mal jesť. Ja som Tomík.
To sú dve. Nemáme už malou, máme malé. Však to tie pavúky otráva. Nemáme malé bloky. A musíme byť spolu. Nie. Prečo? Tak. Však budeme mať otvorené miestnosti. Ja nerad bývam s takým. Ale budeme mať otvorené miestnosti. Dobre. Ale prosím, nie. Čo? Au, už je večer, to bolí. Nemáš mi robiť zle. Ja? Nie, pavúk. Máme krásny pecik. Už mám 4 vlny. Ty máš 0 vlny? Hej, Mám na postiel? hej. A čo? Ty nemáš? Však si vykraftil, máš 4 vlny. Mám? Som sa pomýl. Vlny sa budú hodiť. Peci, toto možno nezvládne. Peci, vypil. Som pitý. Počakáme, poď. Máme. To ide po tebe. Som pitý. Ty nemáš ani základ? Nemám nič. Čo ja už mám. Tak to mi nebude veľmi stačiť asi. Na to sa píle môjho mladíka. Poď ku mne. Pecik. Aj sticha. On tu ťažko príde. Ja. Poďte do mňa. Poďte rýchlo. Ale my sa musíme tvoje rýchle vyspať. Ja To potrebujem. nemám nič. Počkaj, je tu pes. Myslíš si To si ho trepal. Dobre. Len jedno, čo tu môže prísť, je pavúk. No. Je pre mňa veľa zombíkov. Ja tvojho psíka hladkám. Zlatý je. Ja natáčam! A ja som si myslel, že ja nenatáčam. Natáčam! Ja že nenatáčam, fakt. Ja som najlepší. Ti hovorím. Nájdeme čiahne dreva. Nájdeme. A jak? Však tu, aha, pa tu. Koľko je tam dreva. Ale nech tvoj pes tu veľmi... Nemôžeš, on musí to stať u tebe. Ale ty vieš, že ten pes sa za tebou bude teleportovať? Ale Kety, nepracuješ sa mnou. Na bok. Ty Alebo buď tu na streche môžeš. Čo? Že ty ten peče počítačky, nemôže sa ku mne parknúť. No, to nemôže. Ale četi. Teraz? Hej, Ty si ho dal sadnúť? hej. Aha, dobrá. Či ideš na drevo? Nájdem na drevo. No, to choď si, čau. Ja pôjdem na tebe na drevo. Nedošlo drevo. Ja poďme nasačiť. Ale jak sa tu potom dostanem? Obravne. No to ma mohlo Mám napadnúť. bloky. No však. Idem tam. Ja viem. Aspoň, že mám sekírku. Ja mám stále
natáčame už dosť dlho. No, sami dosť trochu. No a to je od začiatku vesnice. No. To tak dlho reálne natáčame. Ja to dám na YouTube a to, keď sa napríklad na mňa bude tady pozerať reakciu, no to odpadne. Hej, padne. Potom si každý budú sa vyčítať a čítať každý like. Hej, ale musíš teraz zaspávať viac na hlas. Koľko máš percent? Mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ukáž? 9. No. O, jedno. Ale No, si čítali odpadne. no jak ja mám dlhé video. Jedno iba. Však 51 sekúnd, 7 sekúnd. Ja som čítala lajky. Hej? Hej. To ty? No. Po videu mi dáš like, hej? A ja som čítala iba na videu. Aha. Ja som sa svojimi kamarátmi. Pojaví. Hej. On má dobré video. Choďte na kanál Leo Potržítko hraje. To je taký dobrý kanál. Ale dobrý kanál. No ja natáčam teraz, vieš. Ja mám tiež dobrý kanál. Aj keď nevychádzajú úplne videá každý jeden deň. Som myslela ako práci, ja som jeho fanúšek. Ale... No ja už mám asi dosť. Že mám už tak a 0,2. Chceme ísť. Počkaj. Už mám stack dačo. Neviem čo. Tam už tak. 2 staky. Ty máš 2 štáky. 2 staky a 36 Ruky. dreva. A ešte tu mám doma drevo. Kde ja mám kód? Ty ho samoroval. Tu je. Ja viem. Však ja sa ani hore nemusím stavať. Čau, psičok. Psičok je doma, hej, tvoj. No neviem, máš až veľmi není, ale... Ale dá sa. Máš piesok? Piečok. Mám piečok, vieš? Dáš mi také? Ale potom mi budeš vážiť, bo ja mám veľmi. Čo mi zostane? Ti dám. Ja mám veľmi veľa. Dobre. Ja mám iba jednu točku. Sakrej. To dám tu, lebo to je väčšie. Dáš mi? To ma trebaj. O, díky. Ale by si to mohol vypleť, ale to máš piečok. Dík. Ja som veľmi dobrý pláček, siam. No to si. Dobre. Vypekávam. Mám. Máš crafting? Tu si stavaj dom. To nie je ešte, že sa si chvíľ. Čo? A to loď. Musím to ložiť. Po mne je trojšúpy a sa ešte pachne čompy. To sa To je kuchynka toto. to bude hodiť. Nemám sám pánky. A ja. A vy O, a keď chcete video o...
keď chcete video, jak natočím car parking, napište do komentáru. Ja ho natočím rád. Veľmi rád si ho natočím. Aj Roblox takedy natočíme. Ale musí byť dvakrát hotový. A ešte... Musí byť 20 odberov a natočíme. A ešte lajky sú, lajky nič. Ne, like. Nemusím. Marko, tu máš nejaké skôr. Tu máš toto veci, čo ty si mi dal. A to si vyšlo. No ja som mal aj svoje drevo. Si urobil zo svojho. Mám crafting. Ja už mám aj dvere. Ja to chcem dať dvere. Tak. Ale No, ja muszę robić tyle sztyty. sam nie musisz robić, kiedy chcesz. Ja muszę mieć niektóre nasioneczko. Jeśli tam wypiec. Ale mam ambić. No. Aha. Ja już mam domczek gotowy. A ty podałeś auto? No, hej. Ej, teraz nie będziemy robić pół godziny. Gdzie masz psa? Aha. To tam niechaj jeszcze. Chcesz ho ku sebe, czy... Ja mam. Chcesz? Ja mam, hej. Ukaż jakie. Ja mam takie. Tak, się na nas to wykręcić. To sobie krawci, bo ja takie nie mam. Ja nataczam. Już mam? Dobra ludzie, to już koniec bieda, to że ciao cię, ciao.